Bol to obraz z filmu Americká krása, ak si spomeniete ten plastový, ten mikroténový sáčok, ktorý tam krúži vo vetre. Ten záber je kľúčový a akoby jeho mystérium stále vo mne rezonuje. Stojím u videa Juana Manuela Echavarriu Bocas de ceniza, ústa z popela. Myslím si, že ako jediné má určitý dokumentaristický charakter tejto výstave a zaznamenáva piesne obyčajných juhoamerických ľudí, ktorí sa stretli alebo prežili určitú tragédiu. A títo ľudia sa s tou traumou, ktorú prežili, vyrovnávajú piesňou, ktorú sami napísali o tom, čo videli a prežili. Je to spôsob, ako udržať svoju osobnosť pohromade pod nejakým extrémnym emocionálnym tlakom. Jo, takú o tom, jak treba motýla pustiť na slobodu. Qué bonitos ojos tienes, te los robaré. Qué bonitos labios tienes, te los besaré. Tengo miedo, miedo de amar, no quería otra vez sufrir.